počas navštívenia prvého eucharistického kongresu organizovaného televíznou sieťou Večného slova EWTN, ktorú založila matka Angelika, sme požiadali profesora Oka, kňaza a známeho autora bestselleru Levandulová mafia o pár odpovedí na aktuálne otázky týkajúce sa súčasnej krízy v cirkvi. Tu je hneď prvá. Ako je možné, že dnes máme v cirkvi takú krízu, že sme svedkom pokusov o jej rozvrat znútra, keď napríklad samotní biskupy a kardináli ako McElroy, Supič, Gregory, Hollerich, Tobin, Gregg a mnohí ďalší otvorene schváľujú homosexuálne zväzky a ako rozumieť tomu, že pápež ich ešte navyše povyšuje na kardinálov? Veľa o tom píšem a rozoberám tieto problémy vo svojej knižke Levandulová mafia, ktorá vyšla v slovenčine už v druhom vydaní. Tam veľa objasňujem, ale predovšetkým chcem počiarknuť, že patrí medzi ľudí najlepšie informovaných o tejto téme. Pretože som o tom začal jasne hovoriť, stal som sa známym vo svete a dostali sa ku mne informácie z celého sveta. Takže je málo takých ľudí, ktorí vedia toľko zlých vecí o cirkvi, o duchovenstve, o biskupoch a kardináloch ako ja. Ale napriek tomu všetkému som presvedčený, že cirkev je to najlepšie a najsvetejšie, čo máme. V tejto cirkvi sú najväčší svätí, ako matka Teresa, svätý Maximilian Kolbe či svätá Faustína, ale tiež sú tam najväčší hriešnici. Ale prečo? Mali by sme porozumieť tomuto mechanizmu. Cirkev nám dáva najúžasnejšie prostriedky pre našu spásu, na cestu nahor, ale keď ich pošliapeme, nič sa nedá robiť, letíme ako kameň a to je prípad duchovných. V cirkvi sa môžeme stať takými svätými ako Maximilian Kolbe, ale tiež takým monštrom ako kardinál McCarry, lebo ak duchovný, ktorý každodenne slávi svätú omšu, káže kázne, prijíma sväté príjmanie, ale ak on potom šliape, tak čo inému zostáva než podvádzanie? Takí ľudia boli v cirkvi vždy prítomní, to si treba uvedomiť. My sa neraz pohoršujeme a divíme, ale treba si uvedomiť, že v každej väčšej spoločnosti sú zradcovia, ľudia, ktorí pracujú proti nej. Napríklad v každom štáte sú zradcovia toho štátu, podplatení ľudia, ktorí pracujú proti svojmu štátu, spolupracujú s nepriateľmi toho štátu na jeho záhubu. V každej armáde sú zradcovia, dôstojníci, ktorí z rôznych dôvodov prišli na stranu nepriateľa. Preto v každom štáte je rozviedka a kontrarozviedka, ktorá zneškodňuje tých, čo zradili, ktorí prešli na stranu protivníka, či už v štáte alebo v armáde. A každý štát, každá armáda má kontrarozviedku. A prečo? Lebo vieme, že v každom štáte, v každej armáde sú zradcovia. Podobne v cirkvi. U nás sú tiež zradcovia, tiež je piata kolóna a vždy to tak bolo. To patrí k slabostiam našej ľudskej povahy, ale preto netreba odpísať cirkev, ako keby niekto povedal, že na Slovensku alebo v Poľsku chytili špiónov, ktorí v poľskej alebo slovenskej armáde pracujú pre Rusov alebo pre nejakú inú krajinu a preto celá slovenská a poľská armáda, všeobecne celé Poľsko a Slovensko, nestoja za nič. To je absurdné, však sú zradcovia, ale väčšina ľudí je normálna, poriadna. Podobne aj v cirkvi sú zradcovia, sú judáši, je piata kolóna, ale podstata cirkvi je svätá. V cirkvi žijú miliardy ľudí, skvelých veriacich katolíkov, takých ako vy, takí ako celá spoločnosť Slovakia Christiana, ktorí denne pracujú, majú rodiny, manželstva, deti, obetujú sa pre svoje deti, poctivo pracujú. To je sol zeme, toto je tiež cirkev. Cirkev to nie sú len podlí duchovní, ale to sú tiež milióny poriadnych ľudí, ktorí pracovito a sveto žijú vo svojich rodinách. Tento priemer, to sú najlepší ľudia. Vidíme, že keď ide o morálku, tak najvyššie stoja katolíci, svedčia o tom sociologické výskumy. Presvedčení kresťania sú na najvyššej úrovni, čo sa týka morálky. Najviac pripravení pomôcť, rešpektujúci druhých, milujúci, tolerantní, verní v rodine, darí sa im v manželstve a vo výchove detí. Treba to vidieť zo širokej perspektívy, lebo naši nepriatelia využívajú hriechy hlavne duchovných, aby očiernili celú cirkev. Ale to je také, ako keby v armáde chytili
niekoľko zradcov na vysokých postoch, maršála, generála, tak povedia, že celá armáda je na nič, lebo niekoľko dôstojníkov zradilo. Tak sa nedá uvažovať. Ale prečo tí homosexuálni duchovní sú takým špeciálnym vzorom, ktorým treba venovať špeciálnu pozornosť? Pretože to je výnimočne veľká skupina v katolíckej cirkvi. Prečo? Pretože pre homosexuálov vždy bola cirkev istým pokušením, takou falošnou možnosťou. Dokonca aj pre katolíkov, chlapcov z katolických rodín s homosexuálnymi sklonmi, lebo oni sa dlho nemohli priamo priznať k tomu, že majú také sklony, lebo to bol pre nich horor, zahambenia a nepríjemnosti. Z druhej strany sa chceli vyhnúť častým nepríjemným otázkam, prečo nemáš dievča, kedy sa oženíš a podobne. Pre nich takým chybným východiskom bolo kňazstvo. Pôjdem do rehole, pôjdem za kňaza a hneď mám pokoj s takými otázkami, prečo nemáš ženu. A po druhé, budem považovaný za hrdinu, lebo vzdanie sa manželstva je jednou z najväčších obiet, aké môže priniesť človek, lebo manželstvo je jeden z najväčších Božích darov. Ale oni, keď sa takto rozhodli, urobili veľkú chybu, alebo dokonca spáchali hriech. Bolo to klamstvo. Oni si to celkom neuvedomovali, ale kňazstvo je sveté. Rehoľa je svätá a nemožno tam ísť preto, aby si riešili svoje sexuálne problémy. To je chore. To tak nemôže byť. Oni častokrát vôbec nemali povolanie, alebo ich povolanie bolo veľmi pokrivené. Chore. Lebo to nie je žiadna motivácia pre kňazský stav. Oni mohli mať úprimné zámery, že zachovajú čistotu, že budú poriadnymi, slušnými kňazmi či reholníkmi. Ale ak oni v seminári alebo v noviciáte stretli ľudí podobne nastavených, potom veľmi ľahko prišlo k sexuálnym kontaktom. Pretože ak v jednej izbe spali dvaja homosexuáli, je to horšie, ako by spal mladý chlapec a mladé dievča. Ak v jednej izbe bude spať mladé dievča a mladý muž, a budú tam bývať niekoľko mesiacov, tak určite k niečomu dôjde, veď ľudia nie sú zocele. Pri homosexuáloch je to ešte horšie, lebo láska k žene ťahá človeka hore na vyššiu úroveň lásky rozumovej a duchovnej a muži majú neraz, žiaľ, sklon do takého viac fyziologického prežívania. To ženy hovoria, nemôžem, nie teraz, neskôr, ale muži často chcú hneď a celkom. Medzi homosexuálmi nie sú ženy, oni sú ochudobnení o svet žien a vtedy nie je žena a muž, aby muž hovoril ja chcem hneď a žena hovorí nie, až po svadbe. Ale sú tu dvaja muži, ktorí hovoria ja chcem hneď. A hneď idú na vec, jednoducho veľmi degradujú. Keď sa dvaja homosexuáli stretnú v izbe, tak to, čo robia, je Sodoma a Gomora. Pretože vzhľadom na naše zdravé, normálne ľudské sklony je klauzúra v reholi. To nie je tak, že sú vedľa seba izby mladej reholničky a je izba mladého reholníka. To by bolo také pokušenie, že určite by k niečomu došlo. To ako by ja, ako normálny muž, by som mal tráviť štúdium v ženskom internáte. Tak by určite k niečomu došlo, keby som spal so študentkami v jednej izbe. A homosexuál je ešte v horšej situácii, lebo dievčatá sa zdráhajú a druhý homosexuál samozrejme nie. To je mechanizmus ich pádu, ktorý prichádza veľmi ľahko. To je horšie, ako by sme spojili mladé reholnice a mladých reholníkov a všeobecne zrušili klauzúry. A oni nie sú v rôznych izbách na jednom poschodí, ale sú spolu v jednej izbe a vtedy veľmi ľahko dochádza k všeličomu. Nemali by byť ďalej v seminári. Mali by opustiť seminár, mal by byť zákaz pobytu takých osôb v seminári, zákaz svetenia. Už je tam klamstvo. Oni namiesto toho, aby hneď opustili seminár, keď vidno, že nie sú na to vhodní, nie, oni sa navzájom podporujú, povzbudzujú, aby zostali. Už v seminári sa začínajú podporovať. Často oni už tak cynicky idú do seminárov ako milenci starších homosexuálnych kňazov, ktorí ich bránia a ochraňujú. Dokonca aj v Poľsku sme mali príklady, že ak ich poriadny rektor chce vyhodiť zo seminára, tak vyhodia rektora a oni zostanú, pretože tí zhora ich chránia a tak vzniká homosexuálna mafia v cirkvi. Ľudia, ktorí by nikdy nemali byť kňazmi, nikdy by nemali byť v seminári. Zrazu sa ukazuje, že oni riadia cirkev, pretože oni už v seminári sú chránení zhora.
sú posielaní vyššie, oni sa obnovujú, reprodukujú a začínajú vládnuť v cirkvi a potom takí normálni kňazi ako ja, ktorí pracujú, no ukazuje sa ešte, že nás riadi levandula. Veľmi často kľúčové pozície v reholiach, diecézach vo Vatikáne majú ľudia tejto povahy, ale vlastne ja opisujem ten mechanizmus. Preto sú štatistiky, ako ste povedali, napríklad v USA. USA sú dobre preskúmané. Ukazuje sa, že väčšina biskupov je levandulová. Takých kňazov je 40%. Vo Vatikáne je to tiež odhadom väčšina, dokonca aj v diplomatických službách Vatikánu do tých prenikli najviac. Oni sa rozhodnú stať sa biskupmi. Ale toto funguje ako mafia. Vieme, že polícia na Sicílii nemôže nič urobiť, lebo je v područí mafie. Je zastrašená mafiou, keď je na Sicílii veľmi zle, tak talianska vláda sťahuje vojsko, políciu zo severu na Sicíliu, aby aspoň trochu ochromila činnosť mafie. Jedna paralela je v tom ochromení činnosti, ale ak nie je vojsko, v cirkvi si mafia robí, čo chce, oni si robia, čo chcú. Čoraz väčšmi sa šíria a časom prichádzajú do vrcholových pozícií v cirkvi. A odtiaľ sú tie prípady, o ktorých hovoríte, že žiaľ, homosexuálni biskupy a homosexuálni duchovní často robia najväčšie kariéry v cirkvi. Kardinál McCarrick bol najvplyvnejším kardinálom Spojených štátov a on ako mladý kňaz znásilňoval chlapcov, za čo by mal správne ísť do väzenia na doživotie. A on okrem toho, že ako mladý kňaz znásilňoval chlapcov, tak on sa stal biskupom a kardinálom, ktorý potom znásilňoval vlastných klerikov, no arcizločinec, ktorý by nemal vyjsť z väzenia a on nebol vo väzení ani deň, ani nepovedal slovo prepačte. Ale ako je to možné? Lebo episkopát Spojených štátov je tak zamorený homosexualizmom. Keby tam bolo viac poriadnych biskupov, tí by nedopustili, aby taký kardinál McCarrick bol najvplyvnejším a najvýznamnejším kardinálom v štátoch, ktorý rozhoduje, kto bude biskupom. Kardinál McCarrick to nie je náhoda, to je vrchol ľadovca systému. To je taký podfuk, že homosexuálny násilník je najvplyvnejším kardinálom Spojených štátov, kamaráti sa s pápežom, rozhoduje o jeho výbere, plýva na jeho výber, lebo taký je episkopát v USA. Poznám sa s generálom FBI, ktorý ma tiež o tom informuje, pretože FBI má veľa informácií o duchovných v USA, pretože v USA je každý duchovný sledovaný a v FBI dobre vedia, kto je homosexuálom. V cirkvi dochádza k takej homosexuálnej kalamite, to je taký dobrý biotop pre homosexuálov, lebo človek, ktorý nie je schopný manželstva, sa tvári, že sa vzdáva manželstva, ktorého aj tak nie je schopný. Ak je v spoločnosti 1% homosexuálov, tak medzi duchovnými je ich prinajmenšom 10%. Záleží to od reholí a diecéz, môžeme povedať, že prinajmenšom každý desiatý je homosexuál. V diplomatických službách je ich väčšina. Medzi americkými biskupmi je ich väčšina. Záleží ešte od rehole, od regiónu, ale také sú proporcie. Odtiaľ sú tie situácie, o ktorých ste hovorili. Píšem o nich aj v mojej knižke, ale aké sú znaky nádeje? No, sú biologické znaky nádeje. Viete, oni majú takú moc v cirkvi, že si s nimi nevieme poradiť, lebo oni fakticky v cirkvi vládnu. Tak, ako si nikto nevie dať rady s mafiou na Sicílii, celá talianska spoločnosť si s tým nevie dať rady. Napríklad až prosí, aby bol vybudovaný most medzi Sicíliou a Talianskom. Takže skvelé mosty sa stavajú. Prečo sa to nedá? Pretože mafia nedovolí, lebo mafia vyberá mýto z trajektov a aby mali trajekt, nemôžu byť mosty. A celé Taliansko nemôže vybudovať most, lebo mafia to nedovolí. No ale aká je nádej? Viete, sú tu isté znaky nádeje, keď homosexuál tak dominuje v svetovej kultúre, že gejovia sa nepotrebujú skrývať v cirkvi, aby si v cirkvi robili svoje orgie, môžu ich robiť aj vo svete. Preto je čoraz menej kandidátov na kňazstvo, zvlášť čoraz menej homosexuálov. Teraz prichádza menej kandidátov na kňazstvo, ale sú to zdravšie povolania. Mladšie pokolenie kňazov v Spojených štátoch je zdravšie a vernejšie cirkvi, konzervatívne a to je našou nádejou. Lebo je to taká biologická nádej, keďže sa staršia generácia neobrátila. McCarrick sa dodnes neobrátil, ale vymierajú a nemajú toľkých nástupcov, to je nádejou cirkvi. To pomáha biológia, že nie je toľko homosexuálnych nástupcov. Teraz má cirkev menej povolaní, ale sú lepšie. No,
takáto je nádej. Také knižky, ako tá moja, tiež pomáhajú, lebo zviditeľňujú problém. Tá knižka je super bestsellerom, pretože má ľuďom čo povedať. Odkiaľ sa berú toľké škandály? Ako je možné, že biskup či kardinál zneužíva klerikov? No, čo to je? Moja knižka o tom hovorí, je aj na Slovensku, budem ju podpisovať, ale po rozhovore. V čom je nebezpečenstvo rôznosti rítov? Prečo Svätý Otec obmedzuje slávenie tradičnej omše? Ako je možné, že tradičná omša sa obmedzuje a prečo nie práve tie omše v novom ríte, ktoré sa celebrujú na podporu LGBT? Ako je možné, že to skôr oni nepotrebujú povolenie? Áno, je to zvlášť šokujúce, keď porovnáme postoj k rôznym herezám v cirkvi. Predsa to, čo robia Nemci, synodálna cesta, no to je druhá reformácia. To je popretie náuky cirkvi a tak láskavo sa s nimi jedná, sú tak láskavo napomínaní. Oproti tomu priaznivci latinskej omše sú prenasledovaní ako prví kresťania. Je to šokujúce. Prečo to tak je? Lebo z jednej strany sú tolerované zjavné herezy, ktoré priamo popierajú učenie cirkvi. Dokonca tam oni priamo urážajú pápeža, urážajú cirkev. Trochu si to vysvetľujem tak, že cirkev môže robiť chyby. Vidím tú analógiu s Lutherom, s ktorým sa dlho jednalo veľmi láskavo z dôvodov politických kalkulácií. Pretože knieža Frederik Múdry, ktorý chránil Lutera, bol voličom. Rozhodoval tiež o tom, kto bude cisárom. Pápež sa bál, že cisárom bude budúci Karol V., a aby neprišiel do konfliktu s Friedrichom, netlačil na Lutera, aby nestratil voliča, ktorý rozhoduje o tom, kto bude nasledujúcim cisárom. Ukázalo sa, že to bola politicky ubohá kalkulácia pápeža, pretože Karol V. sa aj tak stal cisárom a stal sa obrancom katolicizmu. Ale Friedrich Múdry sa celkom priklonil na stranu reformácie. Vidno, že pápež sa môže politicky mýliť. Vatikán sa môže ľahko mýliť, veď vieme, že Rím bol neraz negatívne nastavený k národným postojom, lebo sa bal revolúcie. Nepodarilo sa mu odlíšiť národné snahy od revolučných. Treba mať na pamäti zo svetovej politiky, že pápeži sa môžu mýliť a robiť chybné rozhodnutia. Máme veľa takých príkladov. Môžeme už teraz pokladať za isté, že tá láskavosť voči nemeckej heréze je podobnou chybou ako láskavosť voči Lutherovi. Keby pápež začal konať skôr, možno by sa podarilo to zlo utlmiť už v zárodku a nebola by cirkev tak strašne poničená reformáciou. Je tiež taký spoľahlivý názor, že tí, ktorí chcú revolúciu v cirkvi, piata kolóna v cirkvi, oni sa tiež boja tých priaznivcov latinskej omše, lebo odtiaľ je zvlášť veľa povolaní. Onedlho polovica povolaní bude vo Francúzsku z hnutí priaznivcov latinskej omše. A toho sa boja ľudia, ktorí riadia cirkev, tí s liberálnym až krajne liberálnym postojom, že oni to prehrajú biologicky, lebo počítajú s takou slobodnou demoralizáciou v cirkvi. Oni môžu vládnuť, ale hrozí im, že nebudú mať nástupcov, lebo demoralizácia požiera sama seba. Lebo ak môžem všetko, tak potom na čo sa namáhať? A celý bád je veľmi namáhavý. Preto prečo sa obetovať? Prečo si nezaložiť rodinu? Keď nemusíte ukrývať to, že ste gejom, pod habitom, pod sutanou, keď sa dá byť otvorene homosexuálom a poriadať orgie mimo cirkvi, tak prečo sa ešte trápiť v cirkvi? Teraz zasa hovorím o tom verejnom predvádzaní, že tí, ktorí pretláčajú nemravnosť v cirkvi, či dokonca gender, tak ako v nemeckej cirkvi, oni sa boja, že ich dobehne biológia, že nebudú mať následníkov. Preto ľudia s istým rešpektom hovoria, že preto sú ničené latinské omše, lebo sa boja. Že ich tradicionalisti prečíslia, že vyhrajú, lebo tam sú povolania a takí liberálni ľudia, ktorí stoja za totálnou nemravnosťou, pretože keď je tam všetko dovolené, tak prečo sa trápiť v celibáte? Tohto sa boja a potom sú tí druhí tak napádaní. Ale Pán Boh je väčší od týchto ľudských kalkulácií. Treba povedať, že je to jeho cirkev. Sú ťažké časy, ale cirkev nemôže byť úplne zničená ani vonkajšími nepriateľmi, ani piatou kolónou.
Keď svätý otec pochválil argentínsku mníšku Moniku Astrogu Cremonu, pretože otvorila ubytovací komplex pre transsexuálky, kde môžu žiť so svojimi partnermi, povedal, že Boh neštudoval teológiu a Boha to ju odmení. Znamená to, že je to skutok milosrdenstva pomáhať ľuďom, nech žijú ako sa im páči? Znamená to, že nemáme súdiť, alebo čo to vlastne znamená? Treba si uvedomiť, že treba rozlišovať. Nie všetko, čo hovorí pápež, je zjavenou pravdou. V Poľsku sme zvyknutí na svätých pápežov Benedikta alebo Jána Pavla. Benedikt bol najväčším teológom na pápežskom tróne, ktorý mal každé slovo premyslené, zvážené. O Jánovi Pavlovi vieme, akým bol svätým pápežom, ale pápeži môžu byť rôzni. Môžu robiť rôzne veci. Vieme tiež, že treba pamätať na to, že neomylnosť pápeža je ohraničená na veľmi úzko špecifické situácie, kedy zavezuje. Vlastne tak zjavne bola použitá v dvoch dogmách o nepoškvrnenom počatí a o nanebovzatí Matky Božej. Pomimo toho má pápežské učenie nižšiu váhu. Pápež sa môže mýliť. Keď povie pápež, aký bude výsledok v lotérii toto loto, tak bude? Nie. Žiaden pápež to nedokáže predvídať. Alebo keď pápež povie, že 2 a 2 je 7, tak je to 7? Treba vidieť, že pápež sa pomýlil. To je taký naivný pohľad niektorých. Uvedomme si, že tí ľudia, ktorí najviac útočili na autoritu pápeža, negovali učenie Jána Pavla a Benedikta XVI, tí teraz hovoria, že treba poslúchať pápeža. To je také vnútorné protirečenie. Vieme, ako bolo zle zaobchádzané s Benediktom, s Jánom Pavlom II. Pre nich pápežská autorita nič neznamenala. A teraz zrazu pre nich veľmi veľa znamená. To je protirečenie. Pápež nie je Bohom, pápež nie je Ježišom, je človekom, ktorý má veľmi úzkú hranicu neomylnosti. On musí byť v zhode s učením cirkvi, treba mať na pamäti, že pápež môže ísť do pekla, že pápež tiež môže byť zatratený. Môže hovoriť, robiť také veci, že pôjde do pekla. Nemá garantovanú spásu. Napríklad pápež Alexander VI. Je horúcim kandidátom pekla, ktorý organizoval orgie vo Vatikáne. Keď pápež niečo hovorí, napríklad Alexander VI. By plánoval orgie vo Vatikáne a povedal by: kňaz Oko, v sobotu bude žúrka, zožente mi 30 prostitútok pre kardinálov a 50 fľaš vína a urobíme večierok. Tak ja musím povedať pápežovi: choď mi z cesty, Satan. Veď sám Ježiš učil správnemu vzťahu k pápežovi, keď hovorí: ty budeš skala, keď zakladá cirkev, a neskôr hovorí: choď preč, Satan. Nech nás Boh chráni pred papolatriou, do ktorej niektorí upadajú. Niektorí chcú tak naivne hlúpo poslúchať pápeža, že pápež to je kvázi Boh a to, čo povie, to je sveté. Ak pápež povie, že 2 plus 2 je 7, tak je to 7. Nie, pápež sa pomýlil. Asi mal zlú noc alebo niečo podobné, keď hovorí také veci. Alebo vieme, čo pápež hovorí o vojne na Ukrajine, to neznamená, že je to zjavená pravda, že musíme súhlasiť. Treba povedať, že pápež sa môže mýliť. Pápež sa môže mýliť aj vo veciach viery a mravov, mimo dogiem. Okrem toho sa môže mýliť v otázkach politiky a ekonomiky. Napríklad my vo východnej Európe sme pobúrení tým, čo pápež hovorí o vojne na Ukrajine a máme na to plné právo, lebo pápež nie je neomylný v politických záležitostiach. Treba si uvedomiť, že pápež môže ťažko zhrešiť a ísť do pekla. My si myslíme, že to, čo povie pápež, to je písmo sväté, ale pápež povie niečo, čo nesedí s aritmetikou, tak sa mýli. Ak pápež povie niečo, čo sa nezhoduje s Evanjeliom, s Ježišom, s 2000-ročnou tradíciou cirkvi, čo sa nezhoduje s tým, čo hovorili všetci predchádzajúci pápeži, tak s najväčšou pravdepodobnosťou nemá pravdu. Ak Alexander VI. Organizuje orgie vo Vatikáne, my sa nemáme toho zúčastňovať. Všimnite si, že pán Ježiš nám hovorí, aby sme neupadli do papolatrie. Hovorí Petrovi jedným dychom: ty si skalou, ty si Satanom. Hovorí teda, že pápež môže hovoriť a robiť satanské veci, inšpirované Satanom. Ježiš len dva razy použil formuláciu: choď mi z cesty, Satan. Povedal to Petrovi, prvému pápežovi, a Satanovi na púšti. Len dva razy. Teda sám Ježiš nám hovorí:
Nepreháňajte to s pápežom. Je dôležitý, je šéfom, má špeciálnu úlohu, ale prosím, nerobte z neho Boha. Nečakajte, že všetko, čo hovorí alebo robí pápež, je sveté. Nie. Pápež môže povedať a urobiť veci, ktoré sú satanské. Na to treba pamätať, lebo inak by sme žili v schizofrénii, lebo ak pápež povie, že 2 plus 2 je 7, tak ja už neviem, či je to 4 alebo 7. Ale pápež povedal 7, tak to bude 7, ale učili ma, že 4. Z toho sa môžem zblázniť. Naozaj, aj keby pápež povedal, že 2 plus 2 je 7, tak je to 4. Treba vedieť, že sú také mentálne zvláštnosti ako v americkej cirkvi. Tam nie je taká zodpovednosť za slovo ako v Európe, Poľsku, v Nemecku. Tam, keď niekto niečo hovorí, tak nie je veľmi zodpovedne, voľne, priateľsky. Ale pozrime na cirkevné dogmy, na učenie cirkvi, na katechizmus, ktorý zavezuje, doteraz nikto katechizmus nezmenil. Pápež sám hovorí, že on si váži katechizmus však. Tak sa v prípade pochybností, keď nerozumie, o čo pápežovi ide, o čo ide niektorým jeho spolupracovníkom, pozrime do katechizmu, čo sa píše v katechizme, lebo to zavezuje, doteraz to zavezuje, to je riešením. Pápeži a biskupy hovoria veľa vecí. Ja napríklad by som niektoré výroky ani nezopakoval. Napríklad ten o mnohodetných rodinách, že sa nemajú množiť ako králiky. Veľa ľudí sa tým cítilo urazených, veď je to urážka ľudí, ktorí sa zasvetili rodine a vychovávaniu detí. Keď pápež niečo také povie, to neznamená, že sa máme vysmievať z mnohodetných rodín, pretože oni majú byť obklopené najväčším rešpektom. To je také veľmi základné porozumenie, že pápež nie je Bohom. Musíme si zapamätať, že pápež má špeciálnu úlohu v cirkvi, ale môže sa pomýliť, môže zhrešiť. Môže zhrešiť tak ťažko, že mu Ježiš povie, ty si satanom a môžeš prísť do pekla. Nepreháňajme, keď to alebo tamto povedal. Dôležité je, čo povedal pán Ježiš a pán Ježiš nás učí, buďte opatrní, lebo aj pápež môže robiť satanské veci, vtedy môžeme povedať, poď preč Satan. Ako som už hovoril, keby mi Alexander VI povedal, kňaz Oko, pomôž mi zorganizovať orgie vo Vatikáne, poviem pápežovi, choď preč Satan. Toto treba vedieť, lebo dobrí ľudia, vedci, oni hovoria zodpovedne ako Benedikt XVI. Keď on niečo povedal, to sa mohlo vydať tlačov, to sú intelektuáli, poriadni, majú to premyslené, majú zodpovednosť za slovo. Ale nie všetci ľudia majú takú zodpovednosť však. Niektorí tak voľnejšie narábajú slovami, raz povie to, raz ono, potom sám sebe protirečí. Vidíme, že vo výpovediach pápeža sú protirečenia. Ale my ich musíme správne posúdiť podľa toho, čo je dôležitejšie. Pápež veľakrát povedal, že uznáva celý katechizmus katolíckej cirkvi, že nič z toho nepodkopáva, čiže pápež zásadne vyznáva učenie katechizmu katolíckej cirkvi. A to, čo sa zdá, že si protirečí, je nejaká nešťastná formulácia, nejaký pastoračný pokus a toho sa držme. To je ako v tom príklade, keď pápež povie, že 2 plus 2 je 7, ak má niekto pochybnosti, nech si to skontroluje pomocou aritmetiky prvej triedy, že je to naďalej 4. Ako, otče, vnímate usmernenie pápeža v Amoris Laetitia, že praktizujúci homosexuáli môžu prijímať Eucharistiu podľa vlastného uváženia a po konzultácii s duchovným? Vieme, že mnohí kňazi aj kardináli, ktorých František ustanovil a povýšil, schvaľujú túto prax. Povzbudzujú homosexuálov k svätému príjmaniu. Napríklad kardináli Tobin alebo Supič. Slúžia pre nich špeciálne sväté omše, napríklad biskup Dolan. Chvália vyvesovanie duhových vlajok na kostoli, ako napríklad kardinál McElroy. Kardinál Tobin dokonca opísal cirkevné učenie o homosexualite ako nešťastné a pozval katolíkov zosobášených zväzkoch rovnakého pohlavia, aby sa účastnili Eucharistie. Niektorí biskupy ako Stowe, Bigler, Weisenberger podpísali vyhlásenie na podporu mladých, ktorí sa identifikujú ako LGBT, kde sa píše, že Boh je na vašej strane. Avšak toto je v rozpore s cirkevnou tradíciou a jej nemeneným učením. Čiže nie je to v skutočnosti povzbudenie ku svetokrátižiam.
Treba si uvedomiť, ako som už povedal, že ľudia vo vysokých postoch cirkvi môžu hovoriť a robiť strašné veci. Kardinál McCarrick, ktorého som už spomínal, on ako mladý kňaz znásilňoval chlapcov a napriek tomu sa stal kardinálom a znásilňoval klerikov. Ako je to možné? To nie je náhoda, že je na takom vysokom poste, pretože veľa biskupov v Spojených štátoch je homosexuálnych. Kardinál McCarrick nie je náhodným prípadom, ale je vrcholom ľadovca systému. Znásilňovač chlapcov a klerikov môže byť najdôležitejším kardinálom, ktorý mal vplyv na výber pápeža, bol jeho vyslancom vo veľmi vážnej záležitosti v Číne, hoci bol do špiku kosti skazený. Za to, čo robil, by mal stráviť celý zvyšok života vo väzení. To je tak, ako by mladý učiteľ znásilňoval dievčatka a napriek tomu zostal generálom a znásilňoval študentov vojenskej školy. Takýto človek by predsa nevyšiel z väzenia a kardinál McCarrick za to, čo robil, nestrávil vo väzení ešte ani deň a robil by to ďalej, keby nebolo svedkov, ktorí o tom poinformovali aj médiá. Kardinál McCarrick je homosexuálne monštrum. Je homosexuálnym násilníkom, mnohonásobným zločincom, ktorý by mal celý život prežiť vo väzení. Kardinál McCarrick je príkladom toho, do akého úpadku sa môže dostať kardinál alebo biskup. Tak, ako Ježiš napomínal Petra, povedal, že Peter môže konať ako Satan, kardinál McCarrick konal evidentne ako Satan, pričom doteraz sa za nič neospravedlnil. A takých ľudí sú legie. Je viac takých ľudí ako McCarrick. Teda máme kardinálov, ktorí sú do takej miery zdegenerovaní a skazení ako kardinál McCarrick, špeciálne v Spojených štátoch, pretože on menoval za biskupov ľudí jemu podobných. On mal najväčší vplyv na to, kto sa stane biskupom, kto sa stane kardinálom. To nie je náhoda, že kardináli v Spojených štátoch sú homosexuálni, lebo oni sú vo veľkej miere podobní McCarrickovi, sú to jeho odchovanci, sú ním povýšení. Analogicky je to s pápežom. Ak pápež hovorí niečo, čo evidentne protirečí rozumu, evanjeliu, Ježišovi, náuke cirkvi, tak treba povedať, choď preč, Satan. Podobne takému kardinálovi treba povedať, choď preč, Satan. Jednoducho, musíme sa držať pravdy, rozumu, inak sa zbláznime, dostaneme schizofréniu. Treba si uvedomiť, že to už Dante, že už v stredoveku mali s tým problémy. Dante posiela do pekla aj pápežov, aj kardinálov, nemal s tým problémy a mal pravdu. Treba povedať, že každého súdi Pán Boh, ale taký kardinál McCarrick je horúcim kandidátom na peklo, podobne ako pápež Alexander VI. Je horúcim kandidátom na peklo podľa zásady, čím viac si dostal, čím viac ti bolo dané, čím viac si dostal, tým viac sa od teba očakáva. Hriechy nás, duchovných, sú hriechy kresťanov, po prvé ako normálni ľudia, po druhé, že vieme dosť, učíme to. A pozrite sa na tie škandály, ktoré vychádzajú na javo. Treba pamätať, že môžeme padnúť, ak duchovný šliape po najsvätejších veciach, tak čo mu môže pomôcť? Padá na samé dno ako McCarrick. V dnešných časoch takého zmetku v cirkvi, piatej kolóny, si treba pripomínať, že kardináli a pápeži môžu ísť do pekla, aby sme sa mohli brániť, keď počujeme o strašnom, nemorálnom chovaní, ktoré je úplne v protiklade s evanjeliom, s náukou cirkvi. Treba povedať, že je to zlé, to je neprípustné, to je chovanie na spôsob Alexandra VI. Alebo na spôsob McCarricka. Treba povedať, že McCarrick najviac pracoval na tom, aby vyvracal náuku cirkvi, oponoval, bol veľkým nepriateľom Jana Pavla II. A Benedikta XVI. Pretože on sám žil v bahne, chcel vyvrátiť morálne zásady. Dá sa očakávať, že duchovní, biskupi a kardináli, ktorí sami žijú ako McCarrick, a takých je množstvo, tiež budú propagovať také chovanie, lebo inak by sa odsúdili. Lebo keď až po uši žijú v hriechu, to je hra na svetuškára, tak ako žije, tak bude časom kázať. Príkladom toho je kňaz Harmaza, ktorý na mňa zaútočil ako na najhorlivejšieho, ako na najhoršieho kňaza v Poľsku a seba predstavil ako najsvetejšieho. A čo sa ukázalo? Že Harmaza už od čias seminára žil v homosexuálnej zhýralosti. Žil dvojitým životom a tá zhýralosť mu tak prežala svedomie a mozog, že to chcel sankcionovať. Jednoducho, život kňaza Harmzu v homosexuálnej zhýralosti je OK,
Nie, Harmza sa má zmeniť, ale celá cirkev sa má zmeniť, aby bola akceptovaná jeho zhýralosť. Podobne je v nemeckej cirkvi, oni už 50 rokov žijú v zhýralosti, tak alebo sa obrátia, a to je ťažké a bez Božej milosti nemožné, tak namiesto toho, aby sa obrátili, povedia, že hriech je OK. A to je to, čo vidieť u Harmzu alebo v nemeckej alebo v americkej cirkvi. A prečo je zle hlavne v nemeckej a americkej cirkvi? Pretože sú to najbohatšie cirkvi. Oni majú najviac peňazí a v Amerike sa tak bohato a luxusne žije, že stratili zmysel pre obetu. Všetko má byť luxusné, pohovky čoraz pohodlnejšie, auta čoraz väčšie, všetko má byť super, aj náboženstvo. Kňaz môže hovoriť len to, aký ste úžasní, že všetci pôjdete do neba, aj keby ste spáchali všetky hriechy sveta. Len mi dajte doláre, eurá a všetci pôjdete do neba, to je viac menej taká úroveň. Všimnime si, že najväčšie problémy sú v najbohatších cirkvách, to sú Nemecko a USA. Tí ľudia sú tak nastavení na konzumný, pohodlný život, oni sú už vo veľkej miere odpadlíci. Oni sa riadia zásadou príjemnosti a nie pravdy a dobra. Človek by sa mal riadiť zásadou pravdy a dobra. Poznám pravdu a dobro a žijem podľa toho. Nie, oni žijú podľa zásady príjemnosti. Oni neriešia, pretože to je základný výber, či sa riadím pravdou a dobrom, alebo sa riadím príjemnosťou. Nie, oni vo veľkom stupni od detstva žijú v nepredstaviteľnom luxuse, bohatstve, sú nastavení predovšetkým na príjemnosť, že ja musím mať maximum príjemnosti a pravda a dobro sú im ľahostajné. Žiaľ, také mentálne nastavenie majú tiež duchovní, katolíci, tiež biskupi a kardináli z Nemecka a Ameriky. Čo je v živote najdôležitejšie? V živote je najdôležitejšia príjemnosť, potreba, a to je ich svetosť, to je ich skutočný Boh a všetko sa má tomu prispôsobiť. Teda aj Ježiš, Boh, učenie cirkvi sa zrazia so zásadou príjemnosti, tak odvrhnú Boha, Ježiša a evanjelium. Oni kážu opačnú, absurdnú teológiu, ktorá je v protiklade s Ježišovým evanjeliom. Prečo? Lebo sa neriadia rozumom, ale zásadou príjemnosti. Čoho vyplývajú tie teologické hlúposti, ktoré propagujú? Veď aj malé dieťa vie, že je to absurdné, lebo sa riadia zásadou príjemnosti. Oni sú tým tak preniknutí, že ich pravda a dobro Ježiš vôbec nezaujímajú. Potom máme takého Mekerika a jemu podobných. Ale tak, ako na tomto kongrese hovoríme, Poľsko má taký dar, to cez naše utrpenie, cez to, že Poľsko je od začiatku vytvorené cez kresťanstvo, lebo vieme, zakúsili sme v našom utrpení, že neraz pravda a dobro vyžadujú utrpenie, vyžadujú väzenie, vyžadujú obety. Preto je tiež kresťanstvo najsilnejšie v Poľsku, pretože sme zaočkovaní, impregnovaní proti takej ideológii príjemnosti. Príjemnosť ako Boh. Preto je u nás najsilnejšie kresťanstvo, pretože je pravdivé a dobré. A tam, zvlášť v Nemecku a Spojených štátoch, je najhoršie. Tí duchovní sú najviac skazení, kážu najhoršie veci, lebo sú najpodobnejšie zásade príjemnosti. Ale s tak skvelými ľuďmi, ako sú tu, máme dobré šance. Je ťažké všeobecne hovoriť, ale vy na Slovensku patrite do 1% alebo do 1 promile tých najporiadnejších. Samozrejme, je to predovšetkým Boží dar, ktorý treba zachovať a rozmnožiť. Ale vždy najdôležitejšie z toho, čo treba povedať, je: držme sa Pána Ježiša, Matky Božej, Eucharistie, pravdy a dobra. Pravdu a dobro dávajme vždy nad všetko, aj nad príjemnosť. No trochu príjemnosti pritom bude, ale príjemnosť nie je Bohom. Riadme sa pravdou a dobrom a vtedy prichádzame k Ježišovi, k Bohu, ako svätá Edita Stein, ateistka, židovská ateistka, čestná ateistka. Bola čestná a riadila sa rozumom, bola najlepšie vzdelanou ženou svojich čias a bola ateistkou. Otvorila sa na Božiu milosť a našla Boha. To je vzor. Jednoducho, nerobme z príjemnosti Boha, ale z Boha robme Boha, riaďme sa pravdou a dobrom a prídeme k Bohu, aj príjemnosti príležitostne trochu bude. To je ako so šťastím. Treba povedať, že šťastie nehľadáme pre šťastie samo, ale je vedľajším účinkom konania dobra a pravdy. Keď činíme dobro, čestne žijeme a poctivo pracujeme, sme čestní v rodine, v manželstve, dobre vychovávame deti, modlíme sa, jednoducho konáme dobré veci,
a stávame sa šťastnými. To je tajomstvo šťastia a nakoniec sa dostaneme do neba. A naopak, keď postavíme šťastie a príjemnosť nadovšetko, tak nakoniec všetko stratíme, lebo ak staviame šťastie a príjemnosť nadovšetko, ako cirkvi v Nemecku a v Spojených štátoch a ako veľa duchovných a vo Vatikáne žiaľ tiež, tak staviame príjemnosť a šťastie nad ľudí, nad Boha a to je diabolské. Vtedy strácam Boha a strácam ľudí a príjemnosť stratím tiež. Amen.